Ježišmar! Ale to to muselo bolieť. Máte teraz, pôjdete dobre? A po jednom, hej? Ruko ide skočiť na teba. No poď. Adamík. Poďme najprv Puška, potom ty, hej? A Kubino, počkáš, kým skočí Adamko a potom pôjdeš ty, dobre? Nie. Bež? Mamo, Joj, Tinka! Tinka, poďte moja, no. Dobra. Nebolelo to. Stoj teraz pekne. Nie, pravdu povedia dosť teplo. A čo to tam je? Taký si tam pokuliarok. Idete zatočiť? Cikať ti netreba? Za nohy. Nie? Treba ti Za cikať? nohy. Ocino. Nie, nie rob dosť. V lásku. čo? Trávu. Mamna? Mama, aj mňa za nohy, za to. Krásny kvietok. A mňa za nohy to. Je teba za nohy, no ale najprv musíš mycku pohľadkať. Tak to ma nevidno. Miau, miau. Už ma zatočíš na nohy. No dobra. Poď. Tinka, pozor. Pomenší, pomenší. Dos. Dosť. Dosť. Či si hlupý, či čo? Či chceš ho zajabiť krčali? Zohni hlavu, zohni hlavu. Hlava, pozri, čo sa mi stalo. Stopel mi točie, vidíš? Stopel mi točie. Nebopchal som si. Neopal? No tebe v tej škôlke aj možno málo je, vieš, za to len chodí hlavne, lebo on sa vedie doma najesť a vo aké porcie. Tam majú a nie všetko mu možno, čo? Nie, ja nevravím, že mu nedajú dosť, ale niečo mu možno také, A ja tak, ale že najlepšie jedia, no. Nie sú tvoje, však to sú... To on celý pagát zjel, celú ženu. To je také, že to predtým nikdy nezjedol. Teraz bez problémov to spáči. Čo mi robíš, Adamko? ja chyba si mu robiš zle, tak som sa popchal. Dobre, Adamko. Tak už mu nebudem robiť. Na tomto displeji krajšie vidno. Super. A nebopchal. Mama! Ja som ti chcel len pusku dať. Áno, nerobíš to zle. Ja aj nerobím, ja že si mi chcel dať pusku. Ideme. Ty si jazaj ťa skôr. Fúra. Adamo. Som vyšla na nohu. Tak. Som mŕtva. No tak my ideme. Som na teba padol. To je hrozné, veď som celý dotlačený.
Lebo ma tam hlavko chodí. No to je z lodu. Ona si niekam, lebo nie si niekam nadal. Pekne rovno. Keď si predstavíš, môžeš tie piliny ľudia krajko. Takže to je musí byť tak. Mamo, vybrali ho pečko. No dobre, no. Nie wiem. Zoberaj ty na seba. Spadnem. Nie spadniesz. A ja chcę spadnie. Nie chcesz spadnąć? Nie. Nie. Daj, čo si stojíš. Masz tam nohy, nie dá sa. Adamko, počkaj, nehojdaj, nerad musíme. Musíme naraz. Chytám ho za nohu. Počkaj, ideme sa hojdať. Poďme, 3, 4. Míša. Ja chcem ísť dolu. Dolu? Doliu. No, poďme dolu. Ty chceš ísť dolu? Kúpim nárožka pečkovníka. No tak ešte zajtra to musíme zvládnuť, sobotu, a v sobotu vlastne večer okolo 9. pôjdeme. Ale viete, aký bol, lebo on sa tešil, že koľko rýb donesie, že si ich nebude môcť doniesť tak cez letisko. Tak podľa mňa to zbytočne si lámal hlavu.